Dneska sme nakreslili z pečopáka. Ešte raz. Ahojte, dneska sme nakreslili z pečopáka. Poďme na to rýchlo a ideme kresliť tohto mravčeka krásneho a budem iba komentovať, čo budem kresliť. Poďme na to naozaj rýchlo, mám málo času. A sorry, že to točím od akej 8 a naozaj inokedy som nemala čas. Nakreslíme si hlavu. A hneď si to aj vyfarbíme tú hlavu. Čiernou obtiahneme ústa a oči. Keď máme hlavku hotovú, môžeme ísť na telo a hneď ho aj vyfarbíme. Pre vašu predstavivosť, čo asi kreslím. Tak a už je hotový. Ja som ho teda už dneska kreslila, len sa mi vyplo video. Ešte sa vám pekne podpíšem. Ten podpis tam nie je pekný. Čaves!